Viento, está teniendo viento. Toto keď mama uvidí. Nehla, do vody nesmieš. Čo tu ovodí? Tu je má voda? Áno. Nevidím ťa. Nevidím. Čo si robila? Čo si robila? Čo to četá? Čo to je? Havo. Aký havo? Čo tu mám na noze? Čo to máš na nohe? Špinku. Vo vode si bola. Poď druhého hava. Tam bola. Ty si bola s babkou na ruky? Nebola si. Bola sama. Kde si bola sama? Na prechádzku badím. Na prechádzke s bagím? No poď, ideme. Pozor! Čo to je? Jama. Čo to je, Nelly? Nelly, Sama. čo robí? Četá. No poď za ním. No čo to bolo? Čo máš v ruke? Ukáž. Ukáž máme, čo máš v ruke. Čo to je? Tieto. Kvietok. Kvietok. Ukáž. Zdvihni. Tak. A čo sa s kvietkom robí? Čo sa robí s kvietkom? Oviera sa voda. Áno. Polieva sa voda na kvietok. Áno. Ako máš pusku? Čo robíš s puskou? Máš bublinu? Máš bublinu? Orienta. Ďalej. Toto na to. Ďalej. Umýv. Umývaj sa. Ďalej. Utevaj sa. Ďalej. Utevaj. No poď ideme. Ty mama.